Vítame vás pri ďalšom dieli podcastu Reality na rovinu, kde sme ukecali nášho vzácneho hostia, že príde znova a bolo to priamo 10 minút po poslednom podcaste, takže tu ostal aj pán Čambal a poďme asi porozprávať niečo. No, ešte sme nezabrdli do tých pikantností, čo sme chceli. Dobre, začnite vy, či ja, lebo cez prestávku sme dali také dobré chuťovečky. Vy ste sa chceli opýtať na tú históriu. Áno. Predával som byt. Predal sa, všetko zbehlo super a potom kúpili ho teda majitelia, ktorí išli kompletne rekonštruovať. Ten byt bol niekde zo 40 rokov. Patrilo to minulosti, teda bývali tam nejakí teda buď generáli, alebo bola to armádny bytový dom. A oni ak začali rekonštruovať, boli tam tapety, a ja to poviem po mojom, boli tam teda nejaké ploštice, čo tam našli, mi to fotili a celkom sme sa na tom zabávali. Je pravda, že v minulosti sa vo veľkom odpočúvalo a nachádzali sa takéto zariadenia v bytoch? Tak by som povedal, minulá éra, ktorá tu bola, teoreticky strpela tým stihomanom, že sledovala všetkých a všetko. Aby dokázala eliminovať tie protispoločenské živly včas, aby nedochádzalo k nejakému rozvratu a podobne. Takže áno, boli tu, by som povedal, toto boli také záujmové bytové domy, ktoré sa stavali pre určitú kategóriu ľudí a tých potrebovali mať pod kontrolou. A takisto to boli záujmové byty v rámci celého Slovenska, si myslím, kde umiestňovali alebo presťahovávali osoby, ktoré potrebovali mať pod kontrolou, takže tie byty už boli s predpripravenými zariadeniami na to, aby dokázali zistiť, čo sa v tom byte odohráva, o čom sú debaty, čo plánujú a podobne. Takže to, čo mohli nájsť pod tapetami, boli koncové mikrofóny, ktoré sa dávali do stien, ktoré sa zamurovávali, len zvukovod vlastne vyčnieval von, aby dokázal zachytávať, čo sa tam dialo. A preto napríklad boli tu aj niektoré filmy, ktoré o tom ponímali, kde pravidelne chodili do kúpeľky, kde púšťali sprchu, vodu, čokoľvek, aby sa tam mohli porozprávať. Takže áno, tá éra tu bola a tie byty sa tak nejak riešili a pripravovali. Takže zase to nevychádza len z filmov, že by to bola nejaká fikcia, ale skôr to je skôr naklonené tej realite, čo sa tu naozaj dialo. Ten archív, by som povedal, ktorý vznikol v našej bývalej EŠTB, si myslím, že bol dosť rozsiahly. OK. A je dôležité teraz, dneska už predpokladám, že nič z toho není funkčné, alebo je dobre si to skontrolovať, keď viete, že kupujete nejaký byt v staršom bytovom dome? No, funkčné to nie, lebo predpokladám, že koncové zariadenia, ktoré zaznamenávali tie zvuky, tak sú tam určite není. A tie utajené priestory, alebo kopky, alebo proste nejaké medzipriestory, tak tie byty sú určite už rozpredané, zmenili vlastníkov. Ale zasa tie mikrofóny, si myslím, že to je dlhotrvajúca súčiastka, ktorá vydrží tam dlho. Stačí ju len oživiť. Takže stojí za to možno si dať preveriť daný byt, keď viete, že kupujete byt v bytovom dome, ktorý mal nejakú takúto históriu. Buď takúto, alebo tam bývali nejakí zahraniční ataše, alebo sa využívalo pre zahraničné návštevy, ktoré sem chodili. Boli tu rôzne veľtrhy, výstavy, kde sem chodili ľudia z iných krajín, aj západných, z iných spoločností, ktoré čo aj v strojárenstve alebo niekde pôsobili. A teoreticky bolo zaujímavé počúvať ich, o čom sa tam rozprávajú, aké technológie doniesli a podobne. Čiže aj to boli dôvody, prečo sa aj takéto byty vyhotovovali, fungovali a títo ľudia sa do nich ubytovávali. Zaujímavé, čo poviete, pán Čambal. No dobre, takže aby som to teda tak zhrnul, teda celú túto teda plošticovú tému, takže keď vlastne si kupujete nejaký takýto dom, ktorý má takúto históriu, alebo ste teda exponovaná osoba z nejakého verejného života a hrozí vám teda, že niečo takéto by sa mohlo udiať, môžete túto zavolať pánovi Majovi z firmy Swaptech a ten vám nájde, čo potrebuje. No, ale ja by som teraz sa vrátil nohami na zem
A poďme si povedať niečo o tom bezpečí bytov, domov, čo sú vlastne nejaké alarmy, kamery. Tak ty si na to expert, tak ja by som sa ťa hneď opýtal, že jak to vlastne je s tými alarmami, že prídem, poviem, že chcem alarm a mi to namontuješ? Či jak to funguje? Vyberiem si najlacnejšiu ponuku? Dneska to tak býva, že každý pozerá na cenu a... Mne sa stalo viackrát, keď sme porovnávali nejaké ceny alarmov, alebo teda celého toho zabezpečenia, jedna spoločnosť, alebo ani, dovolím si povedať, že ani to nebola spoločnosť, skôr niekto, kto to robil popri práci, dal cenu, teraz strelím 1,000 eur a naopak prišla certifikovaná firma, ktorá robila len alarmy a pre mňa, v mojich očiach kvázi to isté, dal cenu 3,5-4 tisíc, poviem si, tí sú drahí, lebo sú firma. Je to naozaj o tom? To nie je o tom, že jedno bolo za 1,000, druhé bolo za, akože by som povedal, to železo. Tá cena toho nákupu alebo cena toho zariadenia je, by som povedal, podobná. Ale certifikovaná spoločnosť ponúka službu a nie len tú montáž. My za tým musíme vidieť aj tú službu. Tá služba spočíva v servisoch, v dohľade, v reagovaní na nejaké závady alebo poruchy, ktoré tam môžu vzniknúť, do vybavenie toho systému o niečo nové, upgrady toho systému, tak aby ten systém mi slúžil. Nie, že ja ho namontujem a pre mňa to skončilo. To je tá ponuka za tých 1,000 eur. A ďalej sa nestarám, lebo však chcete niečo tam zmeniť, alebo volačo, tak zaplaťte mi znova. Ale tu sa bavíme o tom, že ja keď si kupujem takúto službu, to nie je len tá skrinka, ktorá mi tam visí. To je služba, ktorá s tou skrinkou prichádza. To znamená, niektoré tie firmy majú napríklad pult centrálnej ochrany, kde sa tento alarm pripája. Ja si môžem zaplatiť výjazd. V prípade, že som na dovolenke vonku, mne dojde alarm, tak mi tam dojde výjazd, ktorý mi skontroluje tú nehnuteľnosť. Čiže to sú služby, ktoré sa na toto nadväzujú. A je dobré si potom rozmyslieť, či ja si kúpim len hotovú skrinku, či od nejakého takéhoto dodávateľa, alebo si sám nájdem niekde na zahraničných stránkach obchodných alebo našich obchodných stránkach, kde sú rôzne typy alarmov, ale ja sa potom bavím, ponúkne mi to, čo ja kúpim, skutočne tú bezpečnosť, alebo mám len falošnú bezpečnosť. Ja síce ten pocit bezpečia mám, ale aby som potom nepozeral cez prsty, že to bol falošný pocit bezpečnosti. Pretože keď mi tam dojde certifikovaná spoločnosť, ktorá mi tú nehnuteľnosť prezrie, navrhne ten systém, ktorý mi skutočne tam bude tak sedieť, že mi zabezpečí tú nehnuteľnosť. Čiže ten pocit falošného bezpečia sa tam vytráca. Takže to tam nie je len v tej cene, tam je aj v tej službe, čo s tým prichádza. A ako je to v prípade toho, keď dajme tomu, že niekto by to prekonal veľmi jednoducho. Je tam nejaká zodpovednosť z pohľadu tej certifikovanej spoločnosti, že je tam určitá garancia, že keď si to kúpim u tej certifikovanej spoločnosti, že som niečom viac chránený, alebo tak, že možno z pohľadu z poisťovne, alebo tak? No z pohľadu poisťovne. Na to, aby som ja mohol montovať takto alarmy, potrebujem byť certifikovaný. Certifikáciu na toto mi dáva ministerstvo vnútra. To znamená, ten Jožko, ktorý mi to došiel spraviť za lacňáka, jednak nedisponuje niečím takýmto, jednak neposkytuje mi ďalšie služby alebo nejaké garancie. To znamená, že jeho keď budú naháňať, on to odtají, lebo predpokladám, že aj platby tam budú z ručky do ručky, bez zmluvy, bez papierov, bez všetkého, bez nejakého protokolu. On mi nedojde skontrolovať po určitej dobe stav akumulátora, stav toho systému, nedojde mi spraviť upgrade alebo volačo. Pre ňoho to skončilo tým dňom, ako zobral na tú ruku peniaze. A to je rozdiel medzi vami a Jožkom, hej? To je ten rozdiel medzi nami a tým Jožkom, pretože... Že vy nevymážete číslo. Nie. Ten klient zostáva v databáze, kde bolo mu umiestnené nejaké zabezpečovacie zariadenie, to znamená, že je vo firemnej databáze. To znamená, ja viem, kedy bola montáž vykonaná, ja viem, kedy máme dojsť na kontrolu nejakého stavu tých batérií a podobne. Čiže to si nesleduje klient, to si sledujeme my. To je tá služba, ktorá prichádza s týmto. Takisto, má tam nejaké výpadky alebo tam má nejaké poruchy, samozrejme, že sa nastupuje a sa zistí dôvod. A to nemusí byť vecou len tohto systému, to môže byť aj zmenou pozícií, nábytkov, pribudli mu závesy, odvetrávanie alebo niečo a teoreticky ten systém zrazu začne vyhlasovať chyby. Čiže
to si klienti neuvedomujú, že to zariadenie skutočne reaguje aj na takéto zmeny. No je to niečo živé, nie je to jedna vec, ktorú vyriešite, osadíte a tým pádom sa netreba o to starať, ale treba to pravidelne revizovať, možno servisovať, meniť nejaké baterky a tak ďalej. Áno, treba to zariadenie tým, že vlastne každé elektronické zariadenie je poruchové. Čiže z času na čas to zariadenie skutočne treba aj skontrolovať, zistiť, v akom stave ten firmware vnútri, či je aktuálny, neaktuálny, či to zariadenie skutočne funguje a či vyhovuje stále klientovi. Lebo môže sa stať, že po 2-3 rokoch klient pochopí, že potrebuje to zariadenie inak prestaviť alebo iné nastavenia tam spraviť. Čiže vie, komu sa má ozvať a ten niekto dojde a mu to urobí. Mhm. No dobre, ale veď Jožko to urobí za 1000 a potom mi to zavolá na telefón. Nestačí to? No, zavolá na telefón, lenže Jožko už tú 1000 zobral, čiže prečo by sa tam druhýkrát trepalo? A však bude mi to volať, keď sa niečo stane. Ja nepotrebujem, aby to volalo k vám. Však zbytočne vám za to budem platiť, za nejaký výjazd, možno keď som na dovolenke, alebo tak. Pošlem tam suseda. Čo nastáva, keď je teda ten alarm? Lebo však prídem tam, ne? A pozriem sa, čo sa deje, ne? No, aj to je jedna z možností. A druhá z možností je tá, že fakt to bude ostrý alarm a niekto ma klepne. Aha. Aha. A čo potom? Komu sa poďakujem? Jožkovi. Tak ne, to keď ma klepne, to sa mi už moc nepáči. Preto by som povedal, že alarm je, jak som hovoril, to je stav, že aj nejaký akutný stav tej nehnuteľnosti, že niečo sa tam udialo. Vypli ma od elektriky, niekto mi behal po záhrade, niekto mi rozbil okno, alebo čokoľvek. Alebo proste sa mi spustilo pred čidlom pavúk. Spustil sa mi alarm. Ale ja teraz musím tam letieť, keď sa mi tam spustí pavúk, teraz tam budem behať. Tak by som to možno riešil nejakým kamerovým systémom, ktorý mi doplní tú informáciu alarmu, či je ostrý alarm, alebo nie je ostrý alarm. Či skutočne sa mi tam niekto vlámal a niekto mi tam chodí, alebo proste fakt sa mi tam spustil pavúk. Niektorí zabudnú na to, že si kúpili mačku medzi tým. Mačka je veľký problém s alarmom, tí si nerozumejú, pretože tá dokáže v rámci dňa preliesť všetko, včetne každú výškovú pozíciu závesov a podobne. A tým pádom občas sa stane aj to, že pristane aj na tom čidle. Už aj to zastalo. Takže sú tu veci, ktoré sa rokmi menia a na to musia vlastne reagovať tieto spoločnosti, ktoré ten alarm namontovali a prispôsobujú ho zase tomu klientovi. Keď sa smiem spýtať, ako je to v prípade možno nejakej škodovej udalosti a to znamená, že niekto teda príde a vykradne tú nehnuteľnosť. Ako sa na to pozerá poisťovňa, keď to nainštalujete vy, alebo teda vaša firma, ktorá je certifikovaná, a niekto necertifikovaný? Keď to nainštaluje certifikovaná spoločnosť a dojde k takémuto niečomu, tak poisťovňa to, by som povedal, zohľadňuje inak, ako keď to robí necertifikovaná osoba. Pretože tým, že sa odozdáva protokol o montáži, s protokolom ide aj teoretický názov spoločnosti a certifikačné číslo, ktoré je na tom certifikáte, ktoré vydáva ministerstvo vnútra. To je obsahom odozdávacieho protokolu. Čiže poisťovňa si vie dohľadať, či v tej dobe firma, ktorá toto montovala, skutočne tú licenciu mala. Mhm. Tým pádom bude asi aj inak pozerať na to plnenie, predpokladám. Samozrejme, aj na to plnenie bude inak pozerať. To je veľmi dôležité, lebo keď máte celú nehnuteľnosť zariadenú a možno nie lacno, čo dneska nič nie je skoro lacné. Alebo tam máte drahé obrazy. Šperky. A dáte si to namontovať Jožkovi z garáže za 1000. Lebo však ušetrím. Potom dojde poisťovňa a tá mi povie, že plním len na 20%. Lebo nebolo splnené že ten rozdiel medzi tou 1000 a vtedy, čo som mal dať o 2,5 viac, je nič proti tomu, čo mi zmizlo. Takže takto sa proti tomu chrániť. Možno skúsiť certifikované spoločnosti. Ja si nemyslím, že aj medzi tými certifikovanými spoločnosťami, že sú až také nejaké abnormálne cenové rozdiely, pretože ten nákup tej technológie, poskladanie tej technológie, príprava toho celého nasadenie, len hovorím, tá cena tam zohráva aj to, že táto spoločnosť musí certifikovať svojich ľudí, musí ich školiť pravidelne, musia byť preverení tí ľudia. Čiže nejaké administratívne náklady. To zostáva v tomto, lebo si neviem predstaviť, že by napríklad osoba, ktorá by som povedal, je recidivista vo vykradaní domov, sa zamestná v spoločnosti, ktorá montuje alarmy.
To by bolo dosť asi zaujímavé. Čiže na pohovore si pýtate aj výpis registra trestov, hej? Poviem vám to tak, že keď už sedí proti vám nejaký človek, ktorý má záujem nejakú takúto činnosť robiť alebo podobne, tak jedna vec je, ako sa to namontuje a druhá vec je tá, kto to programuje, koho k tomu púšťame. Čiže tá osoba, ktorá vykonáva koncové nastavenie, naprogramovanie, odovzdanie, to osoby určite nie je nejaký radový technik alebo podobne. Že tá osoba je preverená na to, aby takúto činnosť mohla urobiť. Čiže tá osoba zodpovedá potom svojou hlavou aj firme, aj tomu majiteľovi. Si možno veľakrát ľudia neuvedomia, že čo vlastne za tým celým je, preto sa na to tak pýtam, že naozaj to nie je len o tom prísť, namontovať alarm a je vybavené. Není. Je tam ďalšia práca, certifikácie, preškolenia a hlavne niekto zodpovedný. By ste na to aj nejakým spôsobom poistení, keby k niečomu prišlo? Spoločnosť má poistku, čo sa týka výkonu prác, čiže normálnu. A ostatné spoločnosti, to je individy. Nie je to povinné. Nie je to povinné. Skôr je to dobrovoľné a na zvážení každého. No ale ty poistku máš. Áno, mám. A predpokladám pri tvojej paranoji, ako bývalý kvalitný vyšetrovateľ, myslím si, že si programuješ všetky veci sám. Áno, sám. Jaké netypické. Kto by to bol povedal? No dobre, no a a teraz ja sa opýtam, a teda keď mi ty namontuješ alarm, dá sa taký alarm zaručiť, alebo ty ručíš aj za to, že keď to proste namontuješ ty, že ten alarm je proste 100%. To sa nejak zohľadňuje pri tom návrhu, alebo jak to funguje? Pri tom návrhu sa zohľadňuje najprv, ide o typológiu toho objektu, v akom rozsahu sa ten alarm tam bude montovať, čo všetko tam pôjde. Podľa toho sa volí aj typ alarmu. Neriešime len jednu radu alarmov alebo jeden typ alarmov, máme ich niekoľko, sme u niekoľkých dodávateľov certifikovaných spoločnosťou, takže teoreticky na základe toho vyberám typológiu alarmu, ktorá tam pôjde. No to je čo taká typológia, že mám akože nejakú kalkulačku na stene a druhú kalkulačku, alebo čo je to? Máme alarmov jednej spoločnosti, od druhej, od tretej, od štvrtej. Každé tie alarmy sú stavané pre určité objekty. Lepšie povedané, máme to odskúšané, že každý ten alarm je na určitý objekt. Podľa rozlohy, podľa konštrukcie toho objektu, či sú tam pohľadové betóny, či je tam veľa betónov, alebo neviem, či pôjdeme vzduchom, či pôjdeme káblami, či je tam predpríprava robená. Teraz, či bola predpríprava kabeláži robená pre, dajme tomu, to už zachádzame do detailí tej montáži, tam by som sa nerád uberal, ale predprípravu väčšinou si riešia majiteľia pri stavbe domu bez nejakého, by som povedal, prispenia alebo poradenstva u nejakej takéto spoločnosti. To znamená, že väčšinou prídete, už je to hotové. A ja musím teraz niekedy rozmýšľať nad tým, ako ten alarm tam namontovať, pretože tam boli z hornej dolnej elektrikári, čo nemajú problém natiahnuť káble, ale s nikomu sa neporadili a natiahli to krížom krážom. Problém je v tom, že k tomu nie je ani typológia, že ako je ten kábel vôbec ťahaný, odkiaľ kam. Čiže najprv musí dojsť k diagnostike tej kabeláži, aby sme vedeli, čo je vlastne natiahnuté, či je to funkčné a na základe toho sa potom dá rozhodnúť, akým spôsobom sa ten objekt bude zabezpečovať. Čiže to nie je tak, že ja už dojdem so zariadením, len to namontujem. To nefunguje takto. Jak je to s revíziami takýchto systémov? S týmito revíziami je to tak, že kontrola toho alarmu by sa mala robiť každých 5 rokov. Mal by sa viesť protokol alebo kniha o kontrolách, kde sa píše aj, kto kontroloval, čo sa kontrolovalo, či sa menil nejaký firmware alebo nejaké heslá, alebo či pribúdali nejaké heslá alebo niečo. Čiže, a toto by malo zostávať u majiteľa. Keby sa náhodou mne niečo stalo, a dojde tam niekto po mne, tak teoreticky má prehľad o tom, čo sa tam dialo a ako ten alarm funguje. To je nejaká servisná knižka, jak na auto? Niečo podobné. A to musí mať každý alarm? Mal by mať. Aha, takže že to je rozdiel teda medzi tebou a Jožkom z garáže, že ty dáš celú aj tú dokumentáciu k tomu a teda keď ma vykradnú a mi zoberú veci, napríklad keby vykradli moju firmu a mi zoberú vybavenie za 40 000 eur,
tak keby som mal takýto alarm za 5,50, tak mi nevyplatia nič. Ale ja mám alarm samozrejme od neho. Hej. A ešte by som povedal, že my máme aj nejakú takú zmluvu, môžem o tom povedať aj viacej, že napríklad my máme, že do 5 minút tam niekto musí byť. My to máme zazmluvnené, že proste tak to bude. OK. Ale to už sa potom to týka aj ďalších nejakých služieb, čo sa týka... Služby, servisu, rozsahu, balíku asi. Balíku jedno s druhým. Teoreticky, čo sa týka SBS-iek, ktoré na toto reagujú, lebo tieto alarmy sa dajú pripnúť na ich pulty. To znamená, že to už sú služby navyše, ktoré sa dajú dohodnúť, zazmluvniť a majiteľ to dostáva ako celý balík. Otázka. Máte nejakú vtipnú historku s alarmami? Alebo z práce? Z tejto oblasti práce? Ja sa spýtam aj na tú druhú. Máme s tou mačkou. Majiteľ zabudol povedať, že si kúpili malú mačku. Dokonca aj spravili pekný vchod donútra, aby mohla chodiť aj von. Asi 4-krát sme tam boli. Samozrejme 4-krát sme ju nenašli, lebo bola vonku, lebo sa vždy bála. Furt sa rozmýšľal na tom, čo spúšťa alarm. Tak sa tam nahodila kamera, ktorá snímala vnútorný priestor so súhlasom majiteľa. Čuduj sa svete, po našom odchode 20 minút na to vošla mačka, ktorá vyliezla hore po závese až pomaly po strop, skočila na čidlo a na ňom sedela. Ešte húpala chvostom. Nejaké zlatá mača. Veľmi. Tak som sa majiteľ opýtal, že trošku nám zabudol tom povedať, že jemu to nepripadalo dôležité. Hej, takže tí, čo nás počúvate alebo pozeráte, sú dôležité aj tieto informácie. A máte nejakú vtipnú historku aj z tej druhej práce? Alebo našiel si niekde niečo, niekde? Niečo možno... O tom sa nehovorí, ale niekoľkokrát. Tak niečo nám prezrať, že... Niečo, čo sa dá povedať. Tak ako... Aby sme možno nejakú zaujímavosť alebo nejaký vtipný moment. Vtipný moment bol, keď sme dotyčnému našli v predĺžovačke odpočúvacie zariadenie. A on zabudol na to, že tú predĺžovačku si kupoval on sám z nemenovaného zahraničného takej spoločnosti, ktorú si tam dal. Tá predĺžovačka začala fungovať a problém bol v tom, že sa naladil na rádiu. Sám seba. A tam poňal náhle podezření, že by mohol byť odpočúvaný, tak sa to tam hľadalo, aj sa to tam našlo, aj sa potom priznal, že však to som si sem dal ja. To bolo asi niečo za liku, nie? Alebo tak, z nejakého takéhoto e-shopu. A našiel sa proste nedaleko od, myslím, že to bolo v takých frekvenciách, jak máme Express rádio. Tak jak sa ladil rádio, tak zrazu počul sám seba. Zaujímavé. No. Zaujímavé. A máme ešte niečo? Nejakú chuťovečku? Tak chuťovečky. A také, že môžeš prezradiť, alebo... No. Už si niekoho zatkol na tej vykradačke? Priamo pri čine? Také šťastie som nemal. Také si nemal? Nie, ale šťastie skôr bolo v tom, že volakedy fungovali v rámci polície, hovorilo sa im uzemári. To boli policajti, ktorí vlastne pôsobili v určitom len teritóriu, kde mali všetko zmapované, o všetkom vedeli. A v tej dobe my boli tzv. Ako také výjazdové jednotky, poriadkové a hlásili vykradnutie stánku, kde zmizli cigarety, kopec nejaké časopisy, takou lechtivou témou a podobne. Pre dospelých, hej? Áno, pre dospelých. No a vlastne došlo oznámenie o takéto vykradačke, tak každý hovorí, zase to pôjde do štatistík, no a tento uzemár došiel k tomu, kúkol na to a hovorí, že chlapi, zoberiem vás tomu, že kde to je. Nikto tomu neveril. Sadol nám do auta, vyrazili sme tam, došli sme na jedno nemenované sídlisko, na nemenovanú adresu, poschodie, predbyt. Povedal, garantujem vám, že ten matroš je tu. Hovorím, kto tu býva? On, že to je jedno. V tej dobe bolo také primerané, že sa
vykopli dvere, vošlo sa donútra, chlap sedel na gauči, cigarety okolo neho a prvú držal v ruke, že si ju zapáliť. Pozeral na nás, my na ňo a tento. Ja som ti hovoril, že to nemáš vykrátať. A on hovorí, ani prvú som si nezapálil. Tak to bolo potom pozitívne, potom ste to našli rýchlo. To bolo hodne rýchlo a nechcel vyfajčiť. No, Takže a to boli ľudia, ktorí fakt poznali tie svoje územia, takže tí vedeli o všetkých takýchto fešákoch a postupoch ich, ako čo vykradajú a robia. Takže keď bol dobrý územár, tak potom sa aj tie vykradačky z týchto bytov vedeli v princípe rýchlo objasniť. Určite áno, pretože oni vedeli, kde sa zhlukujú, kto napríklad narkomani, kde sa zdržujú, alebo iné takéto závadové osoby, že kam chodia, do ktorých podnikov. On si večer prešiel svoj rajón, zistil, že stálica nesedí v krčme, takže vedel, že do rána sa niečo spraví. I mal pravdu. Buď to bola lekáreň, alebo to bol stánok, alebo to bol nejaký byt. A vedel, že o 10 ich tam už nájde a rovno si pôjde na istotu. Vy ste tu večer neboli, poďte so mnou, kde ste boli. A to funguje aj v dnešnej dobe ešte takto, alebo už sa to zmenilo? Ja si myslím, že v dnešnej dobe už uzemári nie sú a tým, že by som povedal, že ministerstvo je dosť rapidný podstav a hlavne aj ten, kedy bol skôr výber do radov ministerstva vnútra, teraz bol skôr nábor. Takže do akej miery ten výcvik, aj celé to prebieha, v akom rozsahu jedno s druhým, je mi to teraz ťažko hodnotiť. no, máme aj nejakú smutnú storku. O smutných sa nehovorí. Dobre, súhlasím. Tie nikdy nekončili dobre, takže to smutných bolo, to je robota, kde tých smutných je prevažne viac ako tých veselých. Tak som rád, že aspoň zo pár veselých sme sa mohli dozvedieť. Takže tak. Ďakujem, že ste došli. Budem sa tešiť na ďalšie diely, keď príjmete naše pozvanie a znova nám niečo porozprávate zase na ďalšie témy zabezpečenia alebo práce. Zabudli sme kamerové systémy spomenúť, takže dúfam, že tie ešte uvidíme. Aj bazény. Ja mám zo pár ďalších nápadov v hlave, čo by sa dalo vyspovedať, takže budem sa tešiť, keď znova prídete. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem, že ste nás pozerali. Ďakujeme pekne. Ďakujem za pozvanie. Budeme sa tešiť na ďalšie diely s vami. Zatiaľ dovidenia. Dovidenia.